A je tu aj žena, ktorá sa na tento úrad obrátila, je teda oznamovateľkou pani Miroslava Gál. Pekný večer, Prešov. Táto naša debata sa koná aj pri príležitosti Svetového dňa whistleblowerov, teda ľudí, ktorí sa v jednotlivých inštitúciách rozhodnú prehovoriť. Poviem ešte, že za podporu ďakujeme klubu Stromoradie, kínu Pocity a Slovenskému filmovému ústavu. Po debate si spolu pozrieme taký kultový film o policajtovi, ktorý usvedčil svojich kolegov z korupcie a ktorý sa volá Serpico. Ak by ste samozrejme po filme mali ešte nejaké neformálne otázky, budeme ešte všetci chvíľku tu, tak kľudne sa neváhajte na nás obrátiť. Tá diskusia potrvá asi 45 minút, potom si dáme krátku pauzu, potom film a máme tu aj 3 šiltačky poctivo Úradu na ochranu oznamovateľov, takže ak budete mať otázky, tak za otázku dostanete šiltačku. Takže môžete rozmýšľať teraz pol hodinu. Pani Dlugošová, prípad pani Gál zatiaľ nie je verejne známy. Vlastne vy takto prvýkrát sedíte na pódiu a budete o tom hovoriť. Týka sa to porušenia alebo porušovania predpisov v zdravotníctve. Nebudeme ešte hovoriť úplne všetky detaily, aj preto, že ten prípad je živý a teraz beží. Ale čo nám vlastne môžete povedať, také nejaké základné informácie, že o čo sa jedná? Tak pekný dobrý večer ešte raz všetkým. Som veľmi rada, že sme zavítali na východné Slovensko zase raz opäť a že vás vidíme a že sa môžeme baviť o týchto témach aj v iných častiach Slovenska, nielen v Bratislave. A pokiaľ ide o tento prípad, o ktorom sa dnes večer trochu budeme baviť, týka sa porušovania alebo podozrenia z porušovania hygienických štandardov v jednej z bratislavských nemocníc, ktorá je v štátnom vlastníctve. A netýkal sa len toho, ale aj toho, ako sa vlastne vykonávajú kontroly hygienických štandardov v štátnych alebo aj iných zdravotníckych zariadeniach. A či sa vôbec zaznamenávajú zistenia, ak sa zistia porušenia na mieste a či sa z týchto zistení potom odvádza aj nejaká zodpovednosť za prípadné porušenia. Je to veľmi závažné aj z toho hľadiska, že určite si vieme predstaviť, že niekto z nás, kto navštíví zdravotnícke zariadenie, asi každý v jednej tejto miestnosti to tu zažil a nechce odísť s tým, že príde ešte s väčšími zdravotnými problémami, ktoré by mohli byť dôsledkom práve nedodržiavania hygienických štandardov a tie môžu mať naozaj závažné dôsledky na ľudské zdravie. Pani Gál, tomu vášmu rozhodnutiu predchádzala smrť dcéry, ktorej matka bola presvedčená o tom, že na to, čo sa stalo, mali vplyv vlastne aj zlé hygienické podmienky v jednej z tých nemocníc. Čo sa odohrávalo vlastne vo vás samotnej? Ako prebiehal ten proces, keď ste sa rozhodli postupovať vlastne zákonne, ale aj odvážne a obratiť sa na tento úrad? Tak pekný večer, Prešov. Ešte raz. Mne bola teda ako bývalému kontrolórovi nadriadenou doručená ako sťažnosť matky, pomerne rozsiahla, na 5 stranách a 4, kde sa matka sťažovala na porušovanie hygienicko-epidemiologického režimu. Jej 25-ročná dcéra mala pomerne vážnu diagnózu, akutnú lymfoblastickú leukémiu. Ja ako kontrolór ešte v tom čase so mnou ako veľmi tá sťažnosť vnútorne zatriasla. V tom duchu, že teda som takisto matka a to, čo som tam čítala na tých 5 stranách, ma veľmi hlboko zasiahlo. Aj pri tak závažnej diagnóze, ako je leukémia krvi, som bola presvedčená, že ak by mala táto mladá slečna zomrieť, alebo to k tomu smerovalo, tak by mala zomierať v podmienkach hodných 21. storočia, čo sa tak nestalo, keď sme vykonávali kontrolu, boli tam vážne pochybenia a podstata je taká, že som chcela vedieť, teda som chcela doručiť matke
keďže som mala tento spis na starosti, chcela som, aby vedela pravdu. Ako vyzeralo to pracovisko, ktoré sme boli kontrolovať s mojou nadriadenou. Viete povedať vlastne, že prečo ste sa tak rozhodli? Rozhodla som sa kvôli tomu, že na tom úrade som pracovala 2 roky a videla som vážne pochybenia, celkovo koncepciu práce, že zo štátnych zdravotných kontrol sa nevyrábali ako keby zápisnice, čo sú z hľadiska zákona povinné. A videla som nadštandardné vzťahy teda so všetkými pracoviskami, ktoré sme chodili kontrolovať. Uviedla som niekoľkokrát, že mám rada kolegiálne vzťahy, ale toto presahovalo vysoko tie vzťahy, ktoré by mali byť štandardné. Čiže preto som sa rozhodla, že prehovorím, pretože vo veľa prípadoch som bola presvedčená, že výkon kontroly štátneho zdravotného dozoru nebol taký, aký by mal byť. A nedalo sa si to nevšímať? Nie, nedalo sa to nevšímať. Aj preto, že myslím si, že štát do týchto úradov absolútne neinvestuje. Bola som úplne šokovaná, keď som prišla pracovať, že v akých podmienkach my ako kontrolóri sme museli pracovať, s akými prístrojmi sme pracovali z 80. rokov a keďže máme aj laboratórne metódy už oveľa modernejšie a my sme museli pracovať naozaj niekedy s metódami minulého storočia. Čiže aj preto som sa rozhodla o tom hovoriť, aby štát do týchto vecí investoval, aby sme viac menej vykonávali svoju prácu preventívne a nie represívne, kedy musí prísť väčšina tých pacientov o život. A na konci máme zranených rodičov a nielen rodičov, ale aj celé rodiny. A preto som sa rozhodla, že budem o tom hovoriť. Pani Dlugošová, úrad už má za sebou viacero prípadov, aj medializovaných. Toto sa týka zdravotníctva. Z akej oblasti sa na vás ľudia môžu obratiť? Z akých inštitúcií? Úrad na ochranu oznamovateľov bol zriadený na to, aby chránil, asistoval a dohliadal na dodržiavanie systému ochrany oznamovateľov pre úplne všetkých, ktorí prídu na porušovanie zákona, či už v súkromnej alebo vo verejnej sfére v súvislosti s výkonom svojej práce. Teda ak v súvislosti s tým, kde pracujete, či už je to súkromná sféra alebo verejná, prídete na niečo, kde ide o vážne porušenie zákona a má to aj závažný dopad na verejný záujem, teda či už na ochranu nejakých verejných prostriedkov, hospodárne narábanie alebo ochranu životného prostredia alebo nakladanie s nebezpečnými odpadmi. Akékoľvek regulácie, ktoré sa týkajú nás všetkých, majú vplyv na štandardy, ako funguje tento štát, tak na to sa dá upozorniť štandardnými spôsobmi, či už na prokuratúre, ale aj na úrade na ochranu oznamovateľov, ktorý následne potom práve týmto ľuďom pomáha a pomáha im zorientovať sa, čo všetko je potrebné na takýto úkon vedieť, čo teoreticky môže hroziť, aké preventívne opatrenia sa dajú vykonať. A poviem jeden príklad, aby ste si to vedeli predstaviť, okrem toho, čo sme tu už dneska spomenuli. Jeden z pekných príkladov, ktorý mal aj dokonca veľmi pozitívnu koncovku, pozitívnu v tom zmysle, že bola vyvodená aj právna zodpovednosť. Išlo o skupinu anonymných zamestnancov, ktorí sa obratili aj na úrad, aj na orgány polície, kedy mali podozrenie, že riaditeľka regionálneho úradu štátnej veterinárnej správy za úplatky nevykonáva riadne kontroly, respektíve inštitúcia, ktorú vedie, nevykonáva kontroly zvierat pri exporte do zahraničia a teda takýmto spôsobom sa vlastne dostávalo mäso na konzumáciu bez riadnej kontroly a potenciálne teoreticky zdravotne závadné. A vďaka tomuto anonymnému oznámeniu skupinu zamestnancov a táto pani riaditeľka dnes už nie je na svojom mieste a bola zároveň aj odsúdená za trestný čin korupcie a dostala aj zákaz vykonávania činnosti vo verejnej správe. A teraz ste mi aj hovorili pred debatou, lebo podobná debata, ako máme my dnes, to bude o týždeň v Bratislave.
že tam je zase prípad z Trnavy z úplne vlastne iného prostredia. Áno. Možno povedzme aj to, aby si to ľudia vedeli predstaviť. Áno, možno iný prípad úplne iného súdka, kedy musím povedať, že ani my sme nečakali, že tá sféra sa môže týkať naozaj takej širokej oblasti a že sa obratia na nás aj zamestnanci, ktorí pracujú vo sfére starostlivosti o dieťa, teda Centrum pre deti a rodinu, alebo pre tých, kto nie sú znalé bývalé detské domovy, a kedy istá pani riaditeľka v tomto centre pre deti a rodinu zavadzala režim, ktorý bol naozaj na hranici so šikanozným výkonom náboženských úkonov, kedy vlastne nútila aj zamestnancov dodržiavať naozaj veľmi striktný náboženský režim, nie len účasti na omšiach, ale naozaj vykonávania rôznych rituálnych úkonov náboženských aj na úkor vzdelávania alebo nejakých krúžkov, až do tej miery napríklad, že istá pani, ktorej bolo zverené dieťa a bolo jej práve preto, že odmietla sa podrobiť tomuto režimu, odňaté to dieťa. Samozrejme to bolo na úkor psychického stavu dieťaťa a aj po intervencii úradu, ale aj po intervencii mediálnej následne, na ktoré sa obratili aj samotní oznamovatelia, aj po konzultácii s úradom a sa táto vec napravila. Dnes už toto Centrum pre deti a rodinu má iné vedenie a všetci zamestnanci 15, ktorí hrozili výpovediami práve pre tento režim, nakoniec v centre ostali a teda deti majú svojich vychovávateľov naďalej. A čo vlastne robíte so všetkými tými podnetmi? Lebo napríklad aj ku nám do redakcie chodí strašne veľa všetkých podnetov, napríklad z rôznych obcí, že starosta ide urobiť to, poslanci to a vlastne vôbec na to nemáme kapacity, aby sme sa zaoberali tým všetkým. Čiže čo spravíte, ak to nespadá pod váš úrad napríklad? My samozrejme sa snažíme ľuďom aspoň poradiť a je prirodzené, že nie každý hneď vie identifikovať, či toto spadá pod úrad alebo nie, ale tak ako sme si povedali, ten súvis s výkonom z vlastnej práce je to kritérium, teda ak ide napríklad len o aktívneho občana, ktorý aj má názor, že že sa zneužívajú právomoci verejného činiteľa starostom obce, tak je to síce dôležitá informácia a ak má na to dôkazy, môže sa obrátiť na políciu, ale úrad je tu na to, aby chránil tých, ktorí môžu istým spôsobom niesť potom veľmi negatívne dôsledky za to svoje oznámenie. Sú v takom zraniteľnom postavení a tých ľudí, ktorí teda k nám nepatria, tak povediac, tak sa snažíme navigovať. Máme aj vlastnú infolinku telefonickú, kde sa dá o týchto veciach poradiť a snažíme sa ich aspoň navigovať na tú inštitúciu, ktorá by im mohla efektívne pomôcť. Ak sa na nás obratia písomne, tak niekedy postupujeme tie podania ďalej týmto kompetentným orgánom. Pani Gál, vy ste sa ako dozvedeli o úrade na ochranu oznamovateľov? Prečo ste nešli na políciu, ale išli ste sem? Tak nie, aby som nedôverovala polícii, to nie. Myslím si, že je tam aj veľa poctivých ľudí. Ale keď som teda zažívala tie odvetné kroky, tak bola som presvedčená, že o tom budem hovoriť a googlila som, klasika. že čo teda budem robiť. Vygooglila som, že sa môžem obrátiť na interný systém úradu, čo som aj urobila. Vášho, kde ste boli zamestnaní. Áno. Myslím si, že v tomto smere aj Úrad na ochranu oznamovateľov vyvíja veľmi peknú, aktívnu účasť. Kedy by sa zamestnanci, keď sa s niečím boria alebo na niečo nekalé prídu, tak mali by sa v prvom rade obrátiť do vlastných radov. Keďže to bola vysoko citlivá vec, tak som to vyhodnotila tak, že sa teda poradím s pani riaditeľkou. Najprv som zašla na právne oddelenie, kde mi pán právnik teda dohodol stretnutie s pani riaditeľkou. Bola so mnou aj služobne mladšia kolegyňa, ktorá sa potom časom akože otočila, lebo jej to bolo nepríjemné, čiže v tom celom som zostala sama. A pani riaditeľka si ma pozorne vypočula, avšak časom myslím si, že prišla na to, že je to maslo aj na jej hlave, takže som v tom zostala úplne sama. Tak som teda rozmýšľala, čo ďalej, googlila som ďalej a našla som tam teda tento úrad, kde som si pozorne prečítala výročnú správu, ktorá je aj z minulého roku, myslím si, že veľmi pekne spracovaná.
A tam som hľadala vlastne ten prienik, že ako by som to povedala a vlastne čo je to za úrad a tak ďalej. Našla som odvahu, zavolala som na infolinku, kde dlho zvonil telefón. Až myslela som si, že to položím, ale potom mi tam niekto zdvihol. Veľmi ochotná nejaká pani mi teda povedala, že teda sme si dohodli stretnutie. A tak som teda prvýkrát prišla na ten úrad na ochranu oznamovateľov, kde môžem povedať skrátke, že to prvé stretnutie bolo veľmi milé. Vypočuli si ma a takto vlastne dodnes spoločne spolupracujeme v tejto veci nebohej. Čiže neodradilo vás to prvé stretnutie? Určite nie. Bolo to, samozrejme, urobila som si prípravu, lebo nevedela som, čo môžem očakávať od toho úradu. Keďže to bol novozriadený úrad, aj to som si pozorne prečítala, že vlastne nie sú dlho, ako nefungujú dlho, ale veľmi mi tam imponovalo, že sú ako keby pod dohľadom Európskej únie, alebo niečo také som tam pochopila, že tie kontrolné mechanizmy tam fungujú. A to mi tak v hlave zafungovalo, že to bude určite lepšie, ako ísť na políciu. Tak ešte vylepšite tú infolinku, aby to rýchlejšie zdvíhali. Jasné, stále je čo vylepšovať. Kto vie, koľko ľudí už tak dlho zvonilo a položili. No ale čo ak sú ľudia, ktorí nie sú takí uvedomelí, lebo toto je naozaj veľmi uvedomelý postup, alebo možno nie sú ešte rozhodnutí, hej, že či už vlastne naozaj do toho idú, ale chceli by sa prísť len možno porozprávať, možno anonymne a nevedia teda, že keď už sa na tom úrade objavím, možno oni si ma zapíšu a už navždy budem mať problémy. Vlastne, že sú iba v tom procese rozhodovania sa. Môžu prísť aj takí? Určite môžu prísť aj takí. Tých spôsobov, ako sa obratiť na úrad, je viacero. A je tu aj tá spomínaná infolinka, kde sa človek môže len informovať aj o tom, že čo vlastne úrad robí a ako to robí. Neznamená to, že keď zavolám na infolinku, musím rovno porozprávať nejaký príbeh alebo svoje rodné číslo občianske. Áno, a svoje meno a priezvisko a bydlisko a podobne. Stačí sa pýtať aj na len toho, čo robíme a ako robíme, lebo sa chce zorientovať, akým spôsobom sa dá stretnúť, ale teda pre tých možno, ktorí naozaj už dúmajú nad nejakým svojim konkrétnym životným problémom alebo zvážujú nejaký typ oznámenia alebo už sú možno pod nejakým tlakom u zamestnávateľa, kde sa ozvali interne, a je možné obrátiť sa na úrad cez elektronický formulár. V prípade, že ako ste spomenuli, že majú aj strach o tú svoju identitu, čím závažnejší je ten problém, tým vyšší môže byť tá obava z následkov a je to úplne prirodzené. Je možné sa obrátiť na nás aj anonymne práve cez tento elektronický formulár a vieme komunikovať aj bez toho, aby sme poznali identitu toho človeka. Samozrejme je veľmi dôležité, aby v tom formulári boli vyplnené čo najpodrobnejšie informácie a aby ten človek ostal v kontakte s úradom, pretože ak príde ďalšia otázka zo strany právnika, ktorému ten prípad bol pridelený a ďalšie doplňujúce odpovede neprídu, je samozrejme aj vyššie riziko, že s takýmto prípadom sa nedá ďalej pokračovať, lebo neposkytuje dostatok podkladov a konkrétnych informácií na to, aby sa dal posúdiť, či je odôvodnený. Takže to je jedna cesta. Samozrejme môže prísť človek aj osobne a dohodnúť si stretnutie. Takže tých spôsobov je veľa. Niektorí ľudia aj napíšu a podajú oznámenie štandardným spôsobom cez poštovú adresu, ale naozaj teda nie sme limitovaní na región. Jednoducho aj na diaľku v dnešnej dobe sa dá komunikovať aj bez toho, aby človek okamžite mal pocit ohrozenia z toho, že zverejní svoju identitu. Pani Gal, vy už ste to trochu načrtli, ale skúste povedať možno podrobnejšie, že čo sa teda dialo potom, už keď ste možno aj ten prípad oznámili úradu na ochranu oznamovateľov, lebo veľa tých oznamovateľov jednoznačne zažije potom istý typ šikany, vyhodia ho z roboty, čiže u vás sa dialo čo? Tak nasledovali veľmi nepríjemné odvetné kroky. Moje nadriadené, teda na odbore epidemiológie, kde som pracovala, zvolali poradu, kde povedali mojim kolegyňam, že som nebezpečný človek.
Áno, bolo to presne tak, lebo s kolegyňami som veľmi kolegiálna, som veľmi dobre vychádzala, čiže keď odišli moje nadriadené z práce, tak si ma kolegyne počkali, keďže odchádzali skôr a mi to povedali, že tomu nerozumejú, že prečo som nebezpečný človek. Ale samozrejme nechcela som hovoriť detaily, lebo bol to vysoko citlivý prípad. Oni ma poznali ako veľmi odborne zdatnú osobu, keďže pracujem 33 rokov v zdravotníctve, som pracovala ako sestra, teda pracujem. Ale nadriadené to takto vyhodnotili, že moje vedomosti sú vlastne také, že som nebezpečný človek. Čiže odvetné kroky, aké nasledovali, je, že moje nadriadené sa dohodli, že ma teda preložia na iné oddelenie do veľmi malej kancelárie, kde bol predtým archív, respektíve sklad, kde som si aj z hľadiska zákona merala centimetre, že či je to v poriadku, lebo stoličkou som naražala o nábytok. Čiže bol to pomerne úzky priestor, aj keď musím povedať, že bolo to zariadené tak, že bol tam kancelársky stôl, bol tam počítač, všetko, ale z môjho pohľadu to boli nevyhovujúce pracovné podmienky. Čiže bola som v tej malej kancelárii, bola som nebezpečný človek a naozaj som sa cítila veľmi nepríjemne a samozrejme bola som, čo sa týka práce, zbavená výkonu kontrol. Čiže nemohla som chodiť do terénu na výkon štátnych zdravotných kontrol alebo preverovať jednotlivé sťažnosti. Smela som v kancelárii iba nahadzovať hlásenky nozokomiálnych nákaz, čiže to znamená nejakú papierovú robotu. To trvalo niekoľko mesiacov a potom som vlastne pochopila, že stále je čas sa ozvať a povedať mojej nadriadenej, že to nie je v poriadku. Tak som teda za ňou zašla, že to nie je v poriadku, tak že to vnímam ako odvetné kroky za to, že som sa ozvala. Tak potom mi dala, teda asi je to trošku došlo, dala mi skontrolovať jednu pomerne úspešnú zubnú kliniku. Tak som sa tešila, že to bude v poriadku, že teda budem ďalej chodievať na ten výkon kontrol. Avšak bola som nemilo prekvapená, že pri vyhodnocovaní, kedy som kontrolovala tú pomerne známu zubnú kliniku, kedy aj vedenie napísalo veľmi kladný mail na mňa, že boli s výkonom kontroly veľmi spokojní, tak moje nadriadené to zhodnotili tak, že počtovo som nezapadla do tabulky, že som skontrolovala iba jednu kliniku, hoci som na tej klinike skontrolovala 16 ambulancií. Čiže znova si našli nejakú škulinku, aby ma teda potopili, že teda nie som odborne zdatná na výkon tejto práce. Ako ste to zvládali? Veľakrát som sa potrebovala ponoriť do takého mentálneho ticha. Bolo to náročné. Nehovorím, že to bolo jednoduché, ale v tom čase už som bola spätá s tým úradom na ochranu oznamovateľov a podnikali sa jednotlivé kroky, čiže pomohlo im iba to, že som videla nejaké svetlo na konci tunela a nechcela by som konkretizovať, akým spôsobom som sa spojila s matkou, ktorá napísala sťažnosť a tá ma milovými krokmi poháňala vpred. A stále som si povedala, že ako keby to moje trápenie je nič oproti tomu, čo zažila ona, respektíve čo zažíva ona, keď každý deň sa skláňa na cintoríne k svojej nebohej dcére. Pani Dlugošová, čo robil vlastne úrad, keď ste sa o tom prípade dozvedeli? Ako reagovali tie príslušné inštitúcie zodpovedné a došlo k nejakej náprave? Samozrejme, úrad v každom prípade rieši dve možné hlavné línie. Jedna je tá samotná oznamovateľská, teda samotný ten obsah oznámenia, kedy riešime, ktorá inštitúcia je na to príslušná, aby zistila, ako
ako sa veci vlastne v skutočnosti majú, či je potrebné začať nejaký typ konania sankčného, alebo je potrebné nejaké prešetrenie záležitosti. A potom druhá je tá, ktorú rieši samotný oznamovateľ podľa toho, čomu čelí na tom pracovisku. Niektorí oznamovatelia nečelia nejakým závažným odvetám a jednoducho sú schopní ďalej fungovať a niekde sú tie reakcie veľmi intenzívne. Takže rozdelila by som to na takéto dve zásadné veci. My sme to možno nespomenuli, možno skôr by to mohla pani Gál, ale je z toho jasné, že nakoniec pani Gál odišla z pracoviska a my sme začali komunikáciu so samotným zamestnávateľom a vyzvali sme ho aj na vysvetlenie jednotlivých krokov, takže prebiehal istý typ korešpondencie v rámci stanovisk toho, prečo sa diali niektoré veci, ktoré tu boli opísané a medzičasom potom sa pani Gál rozhodla odísť z tohto pracoviska a tým chcem aj povedať, že ten príbeh oznamovateľov môže byť veľmi rôzny a je úplne legitímne, ak niekto si povie, že mu to nestojí za to, aby trpel a aby vlastne znášal nejaký typ šikany, ktorý už je nad jeho sily a možno mu tie hodnoty zamestnávateľa, ktoré tam zažíva, nestoja za to, aby naďalej zotrvával na pracovisku. To je jeden typ cesty a druhý typ cesty môže byť, že ten zamestnanec tam naozaj aj chce ostať a má tú prácu, majú ráda. A tým sa snažíme pomáhať potom a využívať všetky tieto nástroje. U pani Gál nakoniec to zamestnanie bolo skončené a pokiaľ ide o tú líniu samotného oznámenia, tam prebiehala intenzívna komunikácia aj so samotným regionálnym úradom verejného zdravotníctva a aj s samotným ministerstvom, ktoré vykonáva dohľad. Tá komunikácia prebieha naďalej, ale s jedným z tých prvotných výsledkov, ktoré môžem pozdieľať, je, že aj samotný zamestnávateľ priznal pochybenie v niektorých skutočnostiach, vykonal kontrolu, ako sa vykonávajú jednotlivé kontroly a zároveň deklaroval, že poučil jednotlivých zamestnancov o tom, ako sa kontroly majú vykonávať. Ja si dovolím takú poznámku, že mňa osobne to prekvapilo, že je potrebné ako takéto základné veci vlastne poučovať, ak vieme, že kontroly sa vykonávajú aj s nejakým písomným záznamom, ale to bola zjavne realita, že to poučenie bolo potrebné vykonať a vykonal sa aj školenie zamestnancov na etické štandardy, takže niektoré prvotné kroky sa urobili, ale my sme nie úplne stotožnení s tým, ako boli dotiahnuté niektoré veci do konca, či bola vyvodená zodpovednosť. Len taký jeden príklad za všetky do dnešného dňa. Matka, ktorá vlastne podala ten podnet, nedostala odpoveď od príslušného úradu verejného zdravotníctva, takže tá komunikácia prebieha naďalej a to by som to zastavila aj práve preto, že ešte prebieha, takže ďalej pokračujeme v komunikácii. Ale je to tak, že vlastne na konci sa dozvieme, ktorá nemocnica a dozvieme sa konkrétne veci, že kto pochybil, či bola vyvodená zodpovednosť. Len v tejto chvíli to ešte nemôžete úplne takto naplno medializovať. Určite áno. A chcem tým aj povedať, že aj prípad pani Gál je veľmi pekným prípadom toho, ako úplne bežný človek, ktorý je radovým zamestnancom a ktorý chce vykonávať svoju prácu poctivo a zároveň si je vedomý zodpovednosti vlastnej inštitúcie, ktorá stráži verejné zdravie a môže do istej miery zmeniť systém. Naozaj ho môže zmeniť. A samozrejme chvíľu to trvá, ale už aj tie prvé kroky, hoci neboli také rýchle, aké by si človek predstavoval, naznačujú, že nejakým spôsobom poukázala na niečo, čo by možno dlhé roky ostalo úplne nedotknuté, keby sa neozvala. Našli ste si novú prácu, pani Gál? Áno, samozrejme. A je to zase v zdravotníctve? Ste tam spokojná? Je to v zdravotníctve, áno, kde oceňujú moje odborné znalosti, čiže samozrejme, bola som pol roka práce neschopná, lebo na človeka to tak nejako doľahne. Dorábala som si aj MPH, čiže aj to štúdium bolo veľmi náročné, ale som zamestnaná ďalej v zdravotníctve. Ten odchod z práce môže byť pre mnohých ľudí ťažký, najmä teda ak na nejakej pozícii pracovali dlhé roky, môže to viesť aj k nejakým, zhoršeniu psychického stavu. Ak má človek odpovednosť, nie je to ľahké rozhodnutie. Myslí úrad na ochranu oznamovateľov nejakým spôsobom pri tých ľuďoch, keď sa na vás obratia aj na toto, že vy im viete nejako pomôcť aj po tej ľudskej stránke?
Určite áno, a tak ako som naznačila, to poradenstvo neznamená len to, že ako za každú cenu niečo čo najrýchlejšie oznámiť, ale analyzuje sa celková situácia aj toho, akým spôsobom je vhodné to oznámenie podať, či to bude anonymné, alebo to bude úrad, ktorý to bude podávať, aby sa zbytočne neohrozil ten človek a prípadne potom anticipovať, teda predvídať to, čo môže nasledovať a navigovať toho človeka, aby bol pripravený na niektoré kroky a dostal kontakt v prípade, že niečomu čelí v zamestnaní, aby sa mohol okamžite obrátiť na príslušného právnika. A zároveň, keď človek čelí naozaj aj veľkej psychickej záťaži vďaka tomu, čo zažíva v zamestnaní, tak vieme navigovať v spolupráci s externým odborníkom aj na psychosociálnu alebo psychosociálnu pomoc a poradenstvo alebo kariérne poradenstvo. Niekto môže mať obavy odísť zo zamestnania, že rád by ten tlak, rád by sa toho tlaku zbavil a odišiel by, ale bojí sa vzhľadom na svoje napríklad úzke odborné zameranie, či si nájde prácu v inej oblasti, tak práve aj takéto poradenstvo slúži aj na nejaké skonzultovanie takýchto situácií. Takže myslíme na to a niekoľko ľudí už takéto poradenstvo aj na úrade využilo. No jedna vec je ale napríklad pomáhať ľuďom v Bratislave, lebo vy ste vlastne v Bratislave, ale viete to robiť napríklad aj v Prešove? Musia tí ľudia cestovať do Bratislavy za vami, alebo aj tá práca napríklad v Bratislave sa asi nájde jednoduchšie práca ako možno na východe Slovenska? Isté, a každý ten človek si musí zvážiť. My nikdy nehovoríme, že treba ísť s bubnom na zajace alebo na barikády hlásiť to, že teda oznamujem niečo a je bez ohľadu na to, ako to na mňa dopadne. Ale v dnešnej dobe technológií, pokiaľ ide o ten spôsob kontaktu s úradom, je naozaj možné komunikovať výlučne online, ale máme aj takých ľudí, ktorí sa naozaj chcú radšej poradiť, považujú to za bezpečnejšie a potrebujú to osobne navnímať, tak prídu aj osobne. Samozrejme viac je to jednoduchšie v Bratislave, ale mali sme už aj ľudí, ktorí cestovali z východného Slovenska na tento účel, takže je možná akákoľvek cesta, pokiaľ si to vopred dohodnú a skonzultujú, takže toto tu určite možné je. V septembri to budú 4 roky, čo úrad funguje. To naozaj nie je až tak veľa, ako pani Gál povedala. Predpokladám, že aj potom ste nejak ešte v kontakte s tými oznamovateľmi. Akú máte spätnú väzbu? Neľutujú ten krok? Tí, s ktorými sme v kontakte, tento krok určite neľutujú. A my sa snažíme prinášať tieto príbehy. Samozrejme nie každé z nich, lebo niektoré, ktoré sú ešte živé, alebo sú práve len v začiatkoch, tie sa aj alebo to možno ochrane. Aj ľudia nechcú medializovať. Presne tak, takže veľmi rešpektujeme to, aké je želanie týchto ľudí, ale pokiaľ sa to čo i len trochu dá a ľudia aj chcú zdieľať ten svoj príbeh. My máme aj vlastný podcast úradný, ktorý sa volá Neumlčaný a je prístupný na všetkých podcastových aplikáciách a tam sa snažíme zdieľať aj tieto konkrétne príbehy a mnohí ľudia aj tam deklarujú, že napriek tomu všetkému, čím si prešli a mnohokrát to vôbec neboli ľahké príbehy a urobili by to znovu a urobili by to preto, aby sa mohli ráno pozrieť do svojej tváre, do zrkadla. A aj mne to ukazuje každý deň, že práve tí oznamovatelia, ktorí naozaj do toho idú s tými najlepšími úmyslami, tak je to pre nich hodnotová otázka, nie je to pre nich nejaký kalkul a z tohto dôvodu by vlastne popreli vlastnú identitu, ak by cúvli. Takže mnohí aj napriek tým útrapám, ktorými si prešli, by znovu urobili to rozhodnutie. Pani Gál, vy to zatiaľ cítite ako? Neľutujete to? Nie, rozhodne nie. Urobila by som to znova. Aj kvôli tomu, že Úrad na ochranu oznamovateľov ma krásne cez ten proces aj bolavý previedol, čiže povzbudzujem k tomu každého. Každý jeden krok bol veľmi citlivo zvážený. A čo sa mi veľmi páčilo, že preverovali aj jednu, aj druhú stranu. Stále som dostávala nejaké feedbacky z toho, čiže určite by som sa rozhodla prehovoriť znova. Vás ešte len čaká taká tá väčšia medializácia. Tuto sme zatiaľ vlastne v podstate takom menšom kruhu. Ste na to pripravená? Áno, som pripravená.
Aj vzhľadom na to, že možno pod vplyvom toho, k čomu som sa vyjadrila alebo čo som oznámila, sa možno bude meniť aj legislatíva. No, už sú tam načrtnuté nejaké odborné usmernenia, pokiaľ som v poslednom závere čítala. Čiže pre mňa je to veľmi podnetné, aby tí kontrolóri pracovali tak, aby nám nezomierali ľudia v slovenských nemocniciach. Pani Dlugošová, váš úrad z princípu je taký, že ho asi nikdy nebudú mať radi ľudia, ktorí sú pri moci, ktorí vládnu, ovládajú inštitúcie. Ste trpení a berú vás ako nutné zlo, alebo je tá spolupráca konštruktívna, že keď sa napríklad ozvete, tak aká je tá spätná väzba z tých ministerstiev, inštitúcií? My sme si vedomí, že charakter našej inštitúcie ako si prináša sám o sebe možný konflikt s tými, ktorí práve sú nositeľmi moci, a či sa to stane skôr alebo neskôr, môže sa to stať len z toho čistého dôvodu, že oznamovateľ pochádza z ministerstva alebo oznamuje podozrenia, ktoré siahajú na možno tie vrchné priečky aj politickej reprezentácie. A ako vidíme napríklad na príkladoch ombudsmana historicky, tak aj ten skôr či neskôr práve preto, že z povahy veci je inštitúciou, ktorá dozerá na dodržiavanie dobrej verejnej správy a na dodržiavanie ľudských práv na Slovensku, tak k tomu nárazu miestami môže prísť. A my sa snažíme a robíme túto prácu bez ohľadu na to, kto je pri moci. Lebo tá podstata úradu nie je o kritike politickej moci, ale o tom, aby sme pomohli tomu oznamovateľovi prejsť tým procesom bezpečne a zároveň dotiahli, pokiaľ je to čo i len trochu možné, a to nie je úplne v našich rukách, ale závisí to aj od vykonateľnosti a vymožiteľnosti práva na Slovensku, ako inštitúcie ďalej zafungujú, a snažíme sa to teda dozerať alebo na to poukazovať aj možno na nejaké systémové nedostatky. Takže to je taká naša pozícia. A teraz k tej druhej časti otázky. A pokiaľ ide o to, či nás trpia, alebo či sme rešpektovaní, ja si myslím, že v princípe rešpektovaní sme a že teda taká tá základný rešpekt v tej verejnej sfére funguje, a samozrejme tá spolupráca a jej intenzita môže byť veľmi rôzna podľa toho, ako ktorá inštitúcia je nastavená a akým spôsobom vidí túto oblasť ochrany oznamovateľov ako významnú alebo možno ako potenciálne komplikujúcu život. Takže tak, ako som naznačila, niektorí sa k nám stávajú určite opatrnejšie. Teraz prišla vaša chvíľa. Ak by ste mi mohli zasvietiť. Má niekto otázku a chce chodiť po Prešove so šiltačkou poctivo? Tam vzadu, pán, nech sa páči. Vďačne. No. Tam tma. Áno.
Možno po tom filme, ako sme hovorili, že ak by ste ešte chceli s pani Dlugošovou to prebrať, tak kľudne... Uh-huh. Tou novou prácou. Dobre. Rozumiem, áno. Ďakujem. Myslím si, že Úrad na ochranu oznamovateľov ma veľmi profesionálne previedol cez tú cestu a bolo to moje osobné rozhodnutie odísť, lebo vieme, ako to funguje na Slovensku. Úrad na ochranu oznamovateľov je, myslím si, že zasypaný týmito hociakými podnetmi. V poslednej výročnej správe som čítala, že ročne je to cez 500 podnetov. Je to správne? cca. Čiže bolo to moje osobné rozhodnutie, ale ak by som zostala, som presvedčená, že Úrad na ochranu oznamovateľov by teda tú cestu so mnou ako keby absolvoval. Ale jednak som sa chcela profesíne posunúť a vedela som, že zostanem v kontakte a ďalej tento prípad ako môj príbeh budeme riešiť. Čiže to bolo pre mňa také zadozučinenie. Som videla, ešte niekto sa hlásil. Nech sa páči. Áno. Áno, zo zákona sa musí vyhotovovať zápisnica, ale my sme aj keď som prichádzala na to miesto akože výkonu kontrolóra, tak nás nadriadené nepoučili o tom, že sa má vyrábať nejaká zápisnica. My sme si dokonca s kolegyňou vytvorili nejakú vlastnú šablónu, lebo nám to dávalo logiku ako kontrolórom, že by to teda malo byť. To je alfa a omega. Aj keď na veľa kontrolách bolo veľmi zaujímavé, že nemocniční epidemiológovia vyrábali tieto kontroly, aby boli chránené, ako keby. Ale zaujímavé, že štátne orgány takéto zápisnice nevyrábali alebo nevyhotovovali. Čo je trestné, myslím si. Určite to pravda je a to je na niečo, čo sme aj poukazovali a naďalej komunikujeme v tejto veci, lebo sú to elementárne záležitosti, ktoré majú potom dôsledky, prípadne aj do nejakého spätného vyšetrovania potenciálnych pochybení alebo nejakých vážnych zdravotných komplikácií, ktorých príčinu potom treba detekovať spätne. Nech sa páči. Môžete, nech sa páči. Vďačne. Áno. Chcem sa opýtať, či sa našiel v kolektíve vašich kolegy niekto, kto prejavil odvahu sa vás zastať, alebo skúsil urobiť niečo s tým, čo sa vám následne potom začalo diať zo strany zamestnávateľa? Boli kolegyne, ktoré boli na mojej strane, kolegyne, ktoré už aj odišli do dôchodku, aj boli blízko dôchodku, ale chceli to ako keby dobehnúť ten pracovný proces a boli mi veľmi psychicky nápomocné, ale neozvali sa. Teda v rámci úradu nemali tú odvahu, čiže mala som pocit, že v tom plávem ako keby sama, ale bolo pre mňa veľmi podstatné, že keď odišli moje nadriadené, tak ma vypočuli, že som tam mohla skloniť tú hlavu profesionálnu a že vedeli, ako to tam roky funguje a vypočuli ma a dali mi podporu. To bolo pre mňa každý deň veľmi dôležité až do skončenia pracovného pomeru. Ja ak môžem na také faktické doplnenie, lebo napadla mi myšlienka, ktorá je možno tiež pre ľudí možno dobrá a praktická informácia. Zákon chráni aj ľudí, ktorí sa postavia za oznamovateľa. Teda napríklad, ak by to bola tá mladá kolegyňa, ktorá dosvedčí to, že naozaj sú tam pochybnosti a toto sa vykonávalo a bola toho tiež svedkyňou. V
prípade, že by čelila odvetám v zamestnaní, tak rovnako sa môže obrátiť na úrad na ochranu oznamovateľov a ten typ ochrany, ktorej zákon garantuje a proti odvete je vlastne aplikovateľný aj na takýchto kolegov, ktorí samotní neprišli s tým prvotným oznámením, ale vlastne dopomohli alebo dosvedčili. Možno by som ešte chcela dodať, že na tom úrade a na tom odbore kontrolorov bola veľká fluktuácia zamestnancov. Aj to bol taký red flag, ktorý som si ja zo začiatku nevšimla. A pokiaľ ste sa pýtali na tú mladú kolegyňu, tak už tam nepracuje. Pracovala tam ešte pol roka po mojom odchode a takisto to vyhodnotila tak, že dala výpoveď. Čiže v podstate všetci tí moji kolegovia ako keby už tam nepracujú a pracuje tam iná skladba pracovníkov teda. No, to bolo tiež zaujímavé. Nadriadená už nepracuje, ale pracovala ešte po mojom oznámení 2 roky. Čiže pre mňa to bol veľký bôl, že ešte 2 roky teda tam pracovala a už tam nepracuje, ale odišla do dôchodku. Tak? Tak ďakujem. Nech sa páči. Nás nehaním za to, že nás je tu málo, a či si myslíte, že tu nie je nejaký marazmus v tejto spoločnosti, že aj keby sa mal niekto ozvať z nejakého úradu, tých pár ľudí, čo tu je, tak jednoducho neprídu, lebo si povedia, že a na čo. Možno si to pustia ako podcast potom. Ja som teraz bola v Stropkove vlastne včera a tam mi hovorili takí, čo tam organizujú protesty, že veľa ľudí im aj hovorí, že ich podporujú, že sú s nimi, ale nechcú sa tam ísť ukázať na námestie, lebo že už by ich ostatní videli a napríklad ak robia na mestskom úrade, že by mohli mať problém. Viete, ono je dôležité tie informácie jednoducho šíriť akýmikoľvek kanálmi. Niekedy má človek niečo v rodine, alebo je pekné počasie a nechce sa zavrieť do jednej miestnosti. My sa snažíme šíriť tieto informácie aj cez onlineové platformy rôzne a nikdy neviete, kedy prídete do tej situácie, že zrazu tú pomoc začnete vyhľadávať. Mnohí oznamovatelia, ktorí sa na nás obracajú, by si nikdy o sebe nepomysleli, že si zasa stanú oznamovateľmi, ale zrazu narazili na niečo, čo ich jednoducho ďalej nepustilo, alebo aj mali konflikt zamestnaní a vedeli, že ten konflikt pochádza aj možno z nejakých nezákonných aktivít a jednoducho čelili zrazu tej dileme a je dobré vedieť o tom, že ak niekedy, hoci dneska možno nemusíme byť naladení, že to má význam, lebo možno sme skeptickí, keď vidíme, čo sa deje. Ja vždy hovorím, že ten skepticizmus je do istej miery prirodzený a môže to na nás vplývať, tá spoločenská atmosféra. Na druhej strane, ak by sme to nechali plávať a nikdy sa neozveme, tak vlastne sa nepokúsime čokoľvek zlepšiť aj v tom malom. To nemusí znamenať, že riešime len tú najvyššiu korupciu na tých najvyšších priečkách, ale aj v tom svojom zamestnaní, v tých inštitúciách, kde pracujeme, pretože aj tým sa dá pretvárať, keď sa ozveme na to, že niečo nefunguje v našom bezprostrednom okolí, aj tým vieme pretvárať to, že vlastne vysielame signál, že to nepovažujeme za štandard, lebo asi všetci sme z jednej krajiny a vieme, jak to funguje a niektoré veci považujeme za normálne, lebo sa to tak robí, hoci možno sú si všetci dovedomí, že to je vlastne porušovanie zákona a možno ten jeden, ktorý sa ozve, tak tí ostatní mu ticho tlieskajú a sú rádi za toho človeka. Naše štatistiky aj ukazujú, máme úplne čerstvé dáta z prieskumu verejnej mienky, ktoré tento alebo budúci týždeň zverejníme. Tak ste prví, ktorí budete počuť. Vyše 77% ľudí podporuje a vlastne myslí si, že by malo zmysel pokračovať v podpore oznamovateľov cez nejakú štátnu inštitúciu. A veľmi veľa ľudí, dokonca veľmi vysoký nárast a sme zaznamenali aj v tej ochote oznamovať, čo môže teoreticky indikovať aj to, že ľudia vnímajú, že tá neférovosť tu je a že aj keď nie v praxi, tak minimálne v teórii si to vedia predstaviť, že by sa obrátili na niekoho. A ten percentuálny náraz medziročne je až 9%, čo je že veľmi neštandardné. Takže tá atmosféra v spoločnosti je tu aj o tom, že ľudia vnímajú, že nie sú veci v poriadku a možno keď dostanú tú príležitosť, tak sa ozvú. A k tomu dobre rozumiem. Ste tu viacerí z regionálneho úradu verejného zdravotníctva. Som pochopila, že si vás asi vygooglili.
Takže ak dovolíte, budeme končiť, pustíme ten film, ale po tom filme tu ešte chvíľku bude tu aj pani Gál, bude tu aj pani Dlugošová, čiže kľudne potom, aby sme stihli ten film. Ja by som možno ešte... 2 hodiny. Ja by som ešte možno... Čiže vy zatiaľ pôjdete na pivo a potom sa vrátite na debatu. Tak povedzte. Chcú ešte diskutovať. Áno. Ja by som možno ešte záverom chcela povedať, že pre mňa bola obrovská satisfakcia, že v prípade, ktorý som vlastne oznámila, že som sa nejakým spôsobom spojila s matkou a som sa jej ospravedlnila za pochybenia a za to, ako pracujú štátne orgány. Čiže pre mňa je tento príbeh ako keby vnútorne uzatvorený. To som ešte chcela dodať. Čiže nechcete pozerať film, chcete sa pýtať, tak? Ale nepustíme aj film, tak nech sa páči, ak máte ešte nejaké otázky, kľudne. Ďakujem pekne za otázku. Neviem, či vám budem vedieť dať presné dáta, lebo by sme museli niekde zaloviť aj s našimi analytikmi, či máme to rozdelenie regionálne. Ak sa možno kolegynka, mala som pocit tu vpredu, chcela opýtať aj na tie štatistiky. Pri tých, ktoré riešime cez prieskumy verejnej mienky, kde riešime ochotu oznamovať, tam, pokiaľ by sme sa na to pozreli, ale bohužiaľ nemám tie dáta, tak tam riešime aj to regionálne rozloženie, pretože keď sa robia prieskumy verejnej mienky, je to, tá vyváženosť musí byť aj pracovná, aj veková, aj regionálna, na to, aby to bol reprezentatívny prieskum. Takže toto bolo dodržané a môžeme sa na to pozrieť a niekde to prípadne zverejniť. Poprosím kolegov na webe, pretože to môže byť zaujímavé, ale pokiaľ ide o samotné oznámenia, tak tam nemám dáta k tomu, z akých regiónov presne sa tí ľudia vyskytujú u nás, ale z takej skúsenosti osobnej je toho viac samozrejme v Bratislave a západoslovenskom kraji. To môže indikovať aj presne to, čo ste povedali, že z toho východného Slovenska je to menej, lebo ľudia majú väčšiu obavu o tie dôsledky, ale určite máme aj oznamovateľov z východného Slovenska, dokonca aj z Prešova, aj z Popradu, aj z Košíc. Tu máme jednu pani oznamovateľku, pani Máriu Koranovú zo záchrannej služby Košice, ktorý prípad bol aj veľmi medializovaný a ktorý na teraz dopadol úspešne, ale sa stále trošku bojujeme o návrat do zamestnania. A tá cesta nemusí byť vždy jednoduchá. Takže máme aj z východu a znovu chcem zopakovať, ak niekto naozaj čelí tomu, že sa bojí tých dôsledkov a tie podozrenia sú závažné a ohrozujú verejný záujem, je možné sa obrátiť na nás aj anonymne bez toho, aby ste čelili riziku, že vôbec my máme v záznamoch akékoľvek vaše meno a priezvisko. Ten výborný prípad zo Senice z regionálnej veterinárnej správy, ako som povedala, vďaka odvahe anonymnej skupiny zamestnancov bola odsúdená korupčná pani riaditeľka, takže to je jeden príklad za všetky a pokiaľ viem, títo ľudia o zamestnania neprišli. Ešte možno k tomu, bolo mi znížené osobné ohodnotenie. Štandardne, áno, ale nedala som sa, napísala som odvolanie, čiže znova ma prijala pani riaditeľka, kde mi vysvetlila, že teda moje nadriadené to zhodnotili takto, ale že keď prejde nejaký čas, tak mi bude to osobné ohodnotenie zvýšené, ale to sa tak nestalo, lebo ja som dala potom výpoveď. Ale finančne nie, nemala som finančné postihy. To musím priznať, že
teda finančne to bolo rovnako. Ešte máte otázky? Páči sa? Nech sa páči, pýtajte sa pani vy. Držíme palce. Ja ďakujem veľmi pekne, pani Koránová, za vaše svedectvo tuto pred týmito ľuďmi. Ja by som len doplnila aj ďakujem za tento príklad konkrétny toho, ako niektoré inštitúty vedia naozaj odťažiť to riziko ekonomického bremena, ktoré môže vyplývať pre niektorých oznamovateľov z toho oznámenia a ten strach zo straty zamestnania môže byť veľký. Slovenská republika má aj na európske pomery pomerne slušné štandardy ochrany oznamovateľov a jeden z takýchto príkladov je práve tá možnosť pozastavenia účinnosti výpovede. Teda vy už aj náhodou aj sa o vás vie na tom pracovisku a dostanete tú výpoveď. Ste presvedčení, že to je odveta za vaše podané oznámenie, môžete sa obrátiť na úrad, ktorý vie pozastaviť tú výpoveď a následne je potrebné obrátiť sa na súd, tak ako aj urobila pani Koránová. A súd môže vydať neodkladné opatrenie, čo znamená, že počas celého súdneho sporu BARS by aj trval 5 rokov a máte nárok ostať ďalej v zamestnaní a je vám vyplacená vaša priemerná mzda. Takže aj toto je pomerne akoby silná brzda, páka pred tým, aby zamestnanec, ktorý je vo veľmi zraniteľnej pozícii, netrpel ekonomicky. Páči sa?
Aj pani Dlugošovu zvolili poslanci. Ste sa chceli spolu trošku stretnúť. To je krásne. Nejakú komunitu vytvoriť. Super, že ste prišli. Je to veľmi pekné. Ja by som s tou novelizáciou možno počkala trochu. Neponáhľame sa. Dobre, zareagujem na toho hlavného kontrolera. Hlavný podozrivý. Ešte keď si dáte tú šiltačku. Jasné. Ďakujem pekne za túto poznámku. Myslím, že téma hlavných kontrolorov je ešte dokonca oveľa širšia, ako ste vy naznačili, lebo jedna otázka je tohto možného nejakej politickej lojality, ale druhá je aj to, že je to vlastne volený orgán a keby bol aj politicky nezávislý, zase bojuje s inými problémami práve preto, že môže byť kedykoľvek odvolaný, keď si to zase tí poslanci zmyslia, keď tomu úplne nevyhovuje, lebo aj takéto prípady vidíme. To je druhá stránka mince, takže aj opačne niekedy tým hlavní kontrolóri trpia, keď chcú podať ďalej to trestné oznámenie a zrazu to tej samospráve vadí. A potom ďalší problém s hlavnými kontrolórmi je, že ak to zákon viaže naozaj len na hlavných kontrolórov, tak máte problém naozaj aj pri konflikte záujmov, lebo to je jediná volená funkcia a kto teda bude toto prešetrovať, lebo je to len jedna osoba definovaná zákonom. A mnohé obce, desiatky a stovky obcí nemajú na túto činnosť prešetrovania oznámení v takej kvalite, ako by mala vyzerať, ani kapacity. My dneska máme štatistiky o tom, že viac ako polovica obcí si má rôzne štvrtinové úväzky hlavných kontrolórov a nezvládajú ani len svoju základnú funkciu. Je to na našom zozname potrebných zmien v zákona, keď príde ten čas. Takže určite áno, stotožňujem sa s tým, že mala by byť väčšia voľnosť v tom, že tá zodpovedná osoba ideálne by nemala byť z radou hlavného kontrolora. Aj preto, že každý ten zamestnávateľ má byť zodpovedný za ten výkon zodpovednej osoby a hlavný kontrolor je tak trošku mimo, alebo z definície by mal byť mimo. Takže to nie je úplne ideálny model. U všetkých iných zamestnávateľov je to štandardný zamestnanec, ktorý by mal podliehať priamo štatutárovi a štatutár je zodpovedný za nezávislý výkon jeho práce a zároveň má tam mať mechanizmus aj konfliktu záujmov v prípade, že on sa dostane do konfliktu, to sa môže stať každému, aby tam bol náhradník, ktorý to bude riešiť. Ďakujeme vám veľmi pekne, že ste prišli. Užite si ten film a potom ešte môžeme pokračovať. A ďakujem aj vám. Pani Miroslava Gál a Zuzana Dlugošová.